Takže čaute ľudia, zdraví vás Momo z Crafting Movies MCA. Som tu s Axelom. Ahoj, ja natáčam. Dneska robíme informačku Áno. o našom novom kanáli. Áno, to je vlastne nás dvoch. Ja. Tak si povieme, čo tam budeme natáčať, a aké hry budeme hrať. Áno, všetko. Takže čo? Môžeš hovoriť. Začni ty. Ty. Takže Minecraft. Áno, budeme natáčať Minecraft, Call of Duty. To môžete vidieť už z loga, ktoré mám, aby ste ho lepšie videli. Tu. Aj Volko. To? Do serveru Monster. Áno, Hefios. Áno, ešte Volko, to som zabudol sem dať. Áno, Volko. Čo ešte? Volko a čo? Home 2. Čo? Home, Sheep, Home 2. Jaj, už čo točí Gogo, no. Keď to nemáme. No, ďalej čo? Odoberajte.